V nedeľu si ľudia z Európskej únie zvolili 720 poslancov a poslankyň, ktorých budú v Európskom parlamente najbližších 5 rokov zastupovať. Pozrime sa spolu na 4 hlavné momenty tohto povolebného týždňa. K volebným urnám na Slovensku prišlo 34,38% voličov. Po prvýkrát od vstupu do Európskej únie sme neskončili na chvoste v účasti. Nižšiu volebnú účasť ako Slovensko mali tentokrát 4 krajiny, a to Bulharsko, Chorvátsko, Litva a Lotyšsko. No a pre porovnanie najvyššiu účasť malo Belgicko s takmer 90%, takže máme ešte čo doháňať. Európske voľby na Slovensku sú tiež pozitívnou správou pre zastúpenie žien v politike. Aj vďaka rodovo vyrovnanej kandidátke Progresívneho Slovenska sa do Europarlamentu dostane až 7 žien z celkového počtu 15 kresiel. Najväčšou politickou skupinou v Európskom parlamente zostávajú stredopraví európski ľudovci. Znepokojujúci je ale nárast extrémnej pravice. Prezidenta Emmanuela Macrona porážka v európskych voľbách zasiahla natoľko, že sa rozhodol vyhlásiť predčasné parlamentné voľby vo Francúzsku. Svoje 5-ročné pôsobenie slávnostne ukončila prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá nám všetkým ukázala, že slušnosť a empatia majú v politike svoje miesto. Svoj prezidentský sľub včera zložil novozvolený prezident Peter Pellegrini. Želám mu vo výkone tejto dôležitej služby štátu veľa síl. No a na záver by som sa vám chcela ešte raz poďakovať za dôveru, ktorú ste prejavili mne aj hnutiu Progresívne Slovensko. A sľubujem vám, že svoj mandát budem vykonávať s obrovskou pokorou a tiež so zodpovednosťou. Ďakujem vám.